viem, kde sa postupne budú do týchto Unibajkov implementovať super počítače a potom tento Unibajk proste urobí s vami všetko, čo len budete chcieť. Naučí vás jazyky, oskenuje vás, nájde vám zdravotné problémy. Naozaj sa budete môcť spojiť v komunikácii cez Transnet, keď niekto bude sedieť v Unibajke v Austrálii a chce sa porozprávať s niekým, kto bude v Rusku alebo aj na Slovensku samozrejme, tak tá transnetová technológia prenosu dát umožní proste tú komunikáciu v rámci tej spoločnej siete Transnet. Takže toto nás všetko čaká s týmto Unibajkom a ešte o mnoho viac, samozrejme pre tých ľudí, ktorých bude zaujímať gymnastika, respektíve cvičenie a tak ďalej. Čiže všetko toto sa bude môcť v tom Unibajku robiť. Obchodné rokovania. Predstavte si, že tie sedačky sú otočené oproti sebe. A tí dvaja partneri môžu mať normálne v tom Unibajku biznis, rokovania, ďalšie takéto modifikácie, rodinný Unibajk a tak ďalej, dokonca jednomiestný. Takže máme sa v budúcnosti naozaj na čo tešiť. Ja by som sa vrátil teraz tej mestskej doprave, kde budú fungovať tieto unibusy, alebo unibusy, ktoré máte možnosť vidieť tu. Mimochodom, takýto unibus, 14 miestny, bol vystavený aj na InnoTrans 2016 výstave v Berlíne v septembri. Oni budú zvážať ľudí z okolitých častí mesta, z osídlisk, z predmestí, z letiska do centra priemernou rýchlosťou okolo 150 km za hodinu. Kapacita takéhoto unibusu až do 100 osôb. Vzdialenosť do 200 km, čiže ak si zoberiem tie slovenské pomery viac menej okrem východných miest Košíca, Prešova, každé mesto by mohlo byť takouto dopravou, takouto technológiou spojené s Bratislavou. Okoľko by sa znížil počet v Bratislave, ani naozaj nechcem hovoriť. Takže toto by bola ten mestský dopravný systém. Veľmi ľahko sa implementuje do súčasných mestských dopravných systémov. Tá možnosť prepravy cestujúcich je tu viac ako 25 000 cestujúcich za 1 hodinu v jednom smere a 25 000 v druhom smere. Čiže oproti autobusovej doprave, ktorá prepraví za hodinu okolo 5 000 cestujúcich a trolejbusovej doprave, ktorá prepraví 7 000 cestujúcich, je to ohromný skok vo využití týchto mestských dopravných systémov. No a veľkou výhodou ďalšou je aj to, že samozrejme tieto systémy sa môžu používať aj návestné, aj závestné. K tej nákladnej doprave zo pár slov. Tu tá nákladná doprava je rozdelená do takých dvoch segmentov. Tu máte možnosť vidieť taký dopravníkový systém, ktorý je zriadený aj Ekotechnoparku v Bielorusku. A potom je taký kontajnerový s takými vozňami alebo proste s cisternami na prepravu kvapalín, rôznymi takými plynojemmi, by som povedal, s nádobami alebo nádržami, kde sa bude prepravovať plynné látky. Samozrejme, je to prispôsobené na sypké materiály, kusový, špeciálny tovar, nebezpečný tovar. Tá priemerná rýchlosť u tejto nákladnej doprave bude okolo 120 km za hodinu, ale vzdialenosť, na ktorú sa bude môcť využívať, až 10 000 km. Čiže ideálne použiť vnútroštátne, medzištátne, aj medzi kontinentálne. Ten ohromný prínos ľudstvo zbadá až potom, keď začnú ubúdať tie kamióny z ciest, lebo dobre vieme, trošku sa mi lesne čelo, lebo dobre vieme, že v poslednej dobe, ako sa nahustila tá kamionová doprava, že naozaj, keď idete na dlhšiu trasu, tak tých kamionov je niekedy možno viac ako osobných. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty s rýchlosťou 500 km za hodinu, čo je mimochodom najvyššia dosiahnutá rýchlosť na kolajnici kolesovým systémom. Samozrejme, už sa pracuje aj na vyšších rýchlostiach,
Kapacita takéhoto jedného rýchlo vlaku, by som povedal, bude až do 500 osôb a na vzdialenosť 10 000 km. Samozrejme, všetky druhy dopravy komfortné, bezpečné, nezávislé od klimatických podmienok. To, čo máme spoločné s našimi konkurentmi v týchto dopravných systémoch, je to, že tí technici, výskumníci a proste naše spoločnosti, ktoré sú konkurentmi, navrhujú dopravné systémy pre 21. storočie na druhej úrovni. To znamená, nie na tej prvej, kde sa pohybujeme aj my, ľudia, ale na druhej úrovni nad zemou, nad reliefom terénu vo výške 5, 10, 15, dokonca aj vo väčších výškach, to samozrejme závisí od jednotlivých projektov. To je spoločné pre nás všetkých. Ale cena výstavby, prevádzkové náklady sú ďaleko, ďaleko nižšie v technológii spoločnosti Skyway ako v konkurenčných spoločnostiach. By som povedal, až 10 násobne sa líši cena výstavby. 4 až 6 násobne sú nižšie prevádzkové náklady oproti tým konvenčným dopravným systémom, ako je trebárs cestná doprava alebo železničná doprava. Čiže tých výhod týchto dopravných systémov je veľmi veľa. Tieto unibajky sme prešli a tu máte možnosť napríklad vidieť mňa s mojou manželkou, ako sedíme v unibuse práve v tom 14-miestnom na výstave Inotrans 2016 v Berlíne. To len tak na pripomenutie, že naozaj ten funkčný prototyp toho unibusu na tej výstave bol. Mimochodom už je namontovaný aj v Marinej Górke. Ja som už začal o tých výhodách rozprávať, tak budem s tými výhodami pokračovať. Ja som už hovoril, že veľmi veľkou výhodou týchto dopravných technológií je to, že sa dajú a kombinovať, že sú návesné aj závesné. To znamená, že napríklad ako tu máte možnosť vidieť, hore môžeme tú koranicovú kaskádu využiť na vysokorýchlostný dopravný systém a dole môžeme využiť na tú mestskú dopravu alebo tu dole na nákladnú dopravu. A ďalšou takou výhodou je, že tu máte možnosť vidieť túto koranicovú kaskádu. Jeden kilometr takéto koľajnicovej kaskády stojí zhruba 3 milióny dolárov. Ale taký istý jeden kilometr železobetónovej kaskády, napríklad v Číne, kde sa hojne využívajú tie rýchlovlaky, alebo na druhej úrovni, teraz hovorím, alebo v Japonsku tie rýchlovlaky, cena jedného kilometra takéto kaskády, ktorá je potrebná pre tieto rýchlo vlakové systémy, stojí od 70 do 100 miliónov dolárov. Čiže tam je 30 násobne vyššia cena. A samozrejme, tie kaskády pre vysokorýchlostné systémy sa dajú využívať len ako návesné. Závesné v žiadnom prípade. Takže už tu vidíme ten markantný rozdiel a prednosti tejto dopravnej technológie. Samozrejme, ja keď som sa zúčastnil euroarabského samitu asi pred dvomi týždňami v Aténách v Grécku, kde bolo 700 delegátov, medzi nimi 12 prezidenti republik, a ten samit otváral sám ministerský predseda Grécka, pán Tsipras. A keď som predstavoval tento projekt arabským partnerom, tak veľmi zaujala práve tá myšlienka, alebo tá prednosť tejto technológie, že sa môže budovať bez prípravy inžinierských sietí. Akoľko všetky káble, všetky informačné technológie, elektrické káble a tak ďalej sú montované do týchto koľajnicových systémov, čiže nie je potrebné na zemi vykopať nejaký kanál a do toho uložiť káble. Predstavte si taký kanál kopať na púšti v piesku. Že?
Nemožné. Tá druhá vec, že spoločnosť má jedno oddelenie, ktoré sa zaoberá, tak by som povedal, poľnohospodárstvom, nakoľko aj z toho názvu Eco Technopark, čiže vyplýva, že to nie je len nejaký technický park, ale aj ekologický park. Takže v tom názve je ukryté veľmi, veľmi veľa a dá sa z toho vyčítať, že naozaj spoločnosť má jedno oddelenie, kde sú špičkoví odborníci v poľnohospodárstve, nechcel by som to tak nazvať, ale nakoľko je v Bielorusku, kde sa mimochodom stavia ten ekotechnopark, je veľa kvalitnej rašeliny a humusu, tak spoločnosť má systém, ako ustabilizovať práve napríklad tie pohyblivé piesky na púšti. Lebo viete, že na púšti, keď príde púštna búrka, tak tam, kde bol kopec pred tou búrkou, bude jama a tam, kde kopec vôbec nebol, tak tam bude plno piesku. Aby sa ustabilizoval ten piesok okolo týchto dopravných systémov, tak spoločnosť Skyway má pripravenú technológiu, ako to vlastne urobiť, čiže de facto zúrodniť tie časti púšte, kde by táto technológia bola stavaná. Práve zvláštnosťou toho humusu, tej rašeliny je, že ako by som povedal, že abnormálne vie udržať vlhkosť, aby tie rastliny alebo tá tráva, ktorá je tam vysiatá, mohla rásť aj v takýchto extrémnych podmienkách. Čiže toto veľmi zapôsobilo na tých arabských partnerov a dúfam, že sa stretneme v tom Minsku začiatkom decembra a budeme môcť rokovať samozrejme o nich s pánom Vinickým o spolupráci. Ďalšou prednostňou výhodou, ja som už spomínal, že je to prvá dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu, kde sa neznečisťuje životné prostredie, ktorá nemá problém prekonať rieky, jazera, kopce, hory, lesy. Nakoľko naozaj sa môže budovať v rôznych výškach, rôznym spôsobom, rôzne môže byť konštrukčne stavaná, môžu byť tie kolajnicové kaskády, môže byť jednokolajka, môže byť dvojkolajka. Čiže naozaj ten spôsob, akým sa dá realizovať tie veľmi, veľmi veľa. A čo je naozaj hlavné, že neškodí životnému prostrediu. Veľmi dôležitý faktorom je aj variabilita infraštruktúry. Predstavte si, že mali by sme nejakú dopravnú technológiu a nevieme, ako tam nastúpiť, nevieme, aké by boli stanice. Toto tiež malo veľmi pozitívny ohlas, vyvolalo veľmi pozitívny ohlas u tých arabských partnerov, nakoľko samozrejme tie stanice sa dajú prispôsobiť podľa kultúry, ten dizajn, tá architektúra, aj podľa náboženstva a tak ďalej a tak ďalej. Napríklad tu dole vpravo máte možnosť vidieť túto stanicu, ktorá bude vystavaná v Abu Dhabi. Samozrejme závisí od toho, či to bude z nejakom prístave, či to bude v strede mesta, alebo to bude na sídlisku a tak ďalej. Tá variabilita je naozaj, naozaj na vysokej úrovni a sú desiatky možností, akým spôsobom, aké tvary a aký dizajn dať týmto nástupišťam, respektíve staniciam. Samozrejme, tých výhod tejto dopravnej technológie je veľmi veľa. Ja by som len mohol jednu prezentáciu pripraviť ohľadne výhod, ale zase nie je potrebné prepínať si svaly. Ale jedno je faktom, že táto technológia sa stavia na 100 rokov. Je poháňaná elektrickým prúdom, ktorý si vie sama vyrobiť. Všetky tieto systémy sú buď zavesené, alebo sú položené na motokolesách. To je systém, ktorý nejakým spôsobom ako dynamo. Mimochodom, to bolo vystavené aj na tej výstave Innotrans Berlíne, toto motokoleso. Napríklad Unibike je zavesený, ten základný typ Unibike je zavesený na 6 motokolesách, ktoré tým krútiacim momentom vyrábajú elektrický prúd, ktorý sa samozrejme prevádza, uskladňuje v batériách a používa sa
potom na pohon tých unibajkov. To je jeden spôsob, elektrická energia. Potom je tam využitie solárnej energie. No samozrejme, medzi mestami sa dajú prepnúť na riadny spalovací systém, kde tie motory budú spalovať 1 liter ekologického paliva na 100 km jedno cestujúce. To sú parametre, ktoré zďaleka konkurenčné spoločnosti nedosahujú. Hovorím zďaleka. Už nehovoriac o bezpečnosti, nakoľko tieto systémy vydržia výšku vlny, tsunami alebo záplavu do výšky 20 metrov, rýchlosť vetra do 250 km za hodinu a zemetrasenie do 10. stupňa Richterovej škály. To sú tak unikátne parametre, že, ako som už povedal, zďaleka predurčujú túto technológiu, aby sa všade vo svete začala sa z jeho výstavbou. Samozrejme, tu nie sú žiadne výfukové plyny, nevznikajú opotrebované pneumatiky, žiadne vysoké napätia, žiadne prekážky tu nie sú v migrácii zvierat. Čiže milovníci zvierat prídu na svoje, že konečne tu doplná technológia, pri ktorej nebudú zvieratá proste zrážané, nebude kolízia zvierat s autami a tak ďalej. Nie je potrebné odstraňovať úrodnú zem, nie je potrebné proste ničiť tú faunu a flóru. Pod týmito systémami sa môže pásť dobytok, môžu sa robiť rôzne poľnohospodárske práce a tak ďalej. Čiže tých ekologických výhod je naozaj veľmi, veľmi veľa. Určite veľký dôvod, a veľkým dôvodom, aby sa táto technológia stávala, aby sa rozširovali aj ten humánny aspekt, nakoľko podľa externých spoločností, ktoré robili porovnania rôznych dopravných systémov, tak koniec koncov vyšlo v prospech tejto technológie aj to, že je 10-krát bezpečnejšie ako automobilová doprava, že je 113-krát bezpečnejšia ako železničná doprava, 3000-krát bezpečnejšia ako letecká. Keď si porovnáme tieto čísla a vieme to, že ročne zomiera na cestách celosvetovo okolo 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd a ďalších 15 až 20 miliónov je doživotne mrzák, alebo má následky ohľadne dôsledku dopravných nehôd, a spoločnosť má veľmi ambiciózny plán do budúcich 10 rokov obsadiť minimálne 40 až 50 % dopravného trhu. Si predstavte, koľko ľudských životov sa ušetrí, o koľko menej bude postihnutých ľudí a tak ďalej. Čiže ten humánny aspekt je veľmi, veľmi významný a samozrejme s takýmto aspektom sa nemôže pochváliť žiadna doterajšia konvenčná dopravná technológia. Poďme sa pozrieť aj na niektoré projekty, ktoré sú už naplánované, len čaká sa na certifikačný proces. Napríklad líniové mesto, ktoré bude vybudované v Abu Dhabi. Tieto líniové mestečka sú dôležité aj z toho dôvodu, že sa môžu budovať v púšti, na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori. Výhod je opäť veľmi veľa od tých nízkych náklad na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, plná automatizácia, veľmi vysoká úroveň bezpečnosti, vysoká rýchlosť, bez negatívnych vplyvov na človeka. Samozrejme, a je dobrá správa pre investorov, rýchla návratnosť investícií. Projekty sú rozpracované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Ako taký projekt vyzerá, môžete vidieť tu. Tu máte možnosť na tomto ľavom obrázku vidieť tento ostrov. Momentálne samozrejme samý piesok. A tu napravo, o niekoľko rokov, implementovaná technológia spoločnosti Skyway aj s týmito výškovými ekobudovami, ktoré tu máte možnosť vidieť po obvode tohto ostrova. A samozrejme, ten ostrov je zelený
A samozrejme vôbec sa tu nepremávajú autá. Tá doprava je zabezpečená len technológiou spoločnosti Skyway. No a tie kruhy s tými paličkami, to sú práve tieto ekobudovy, ekovýškové budovy, ktoré sú stavané špeciálnou technológiou, patentovanou technológiou a sú priamo kotvené na mori. A tu máte možnosť vidieť medzi týmito dvomi ekovežiakmi, že takto bude premávať ten unibus na týchto kolajniciach. Samozrejme, že výhod je opäť veľmi veľa. Tu máte možnosť vidieť vnútrajšok tých budov, že niekde, povedzme, na 15. poschodí prídete z jedného smeru, vyjdete hore schodmi alebo eskalátorom na 16. poschodí a tam pôjdete iným smerom. Takže naozaj efektné riešenie, hlavne takých území, kde sú veľké vzdialenosti, aj potrebné tieto vzdialenosti prekonať nejakú dopravnú technológiu. Samozrejme, tých projektov, ktoré sú spracované a de facto hotové na papieri, sú desiatky. Len čo ja mám informácie, v Ruskej federácii každé väčšie mesto má už svoj projekt vybudovania dopravných systémov za pomocou technológie spoločnosti Skyway. Tu máme možnosť vidieť projekt Petrohrade, ktorý sa bude realizovať. Je to avantprojekt letisko Pulkovo, zastávka metra Kupčino. To znamená, že z letiska priamo tí cestujúci, ktorí vyleteli, budú dopravovaní k metru a tu budú môcť ísť dole proste do stanice metra a ďalej sa potom prevážať po meste Petrohrad metro. Veľmi dôležitý dokument, máte možnosť vidieť, je to národné uznanie technológie ako technológie inovatívnej ministerstvom dopravy Ruskej federácie. Tento dokument prišiel na svet vo februári v tomto roku, kde ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo technológiu spoločnosti Skyway ako technológiu inovatívnu, doporučilo ju na certifikáciu a potom po certifikácii na postupnú implementáciu do existujúcich dopravných systémov Ruskej federácie. Samozrejme, nemenší význam má aj medzinárodné uznanie spoločnosti, napríklad aj tým, že sa založila dcérska spoločnosť Austrálii, ktorej generálnym riaditeľom je pán Rod Hook. Je to veľmi uznávaný odborník dopravy, je to bývalý minister dopravy Austrálie. Momentálne zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway Transport Austrália. A pán Rod Hook robí veľmi záslužnú prácu a je majiteľom jednej z najväčších stavebných spoločností. A práve v tom mestečku Adelaide, kde aj žije, sa podľa posledných informácií teraz diskutuje o implementovaní tejto technológie ako mestského dopravného systému. Samozrejme, tu ho máte možnosť vidieť spolu s pánom Unickým pri podpise zmluvy. No a prvý adresný projekt, ktorý sa má budovať v Austrálii už začiatkom júna v budúcom roku, je projekt Flinders University. To znamená, že bude vybudovaná takých 500-metrová dlhá trasa od univerzity cez jeden viadukt a cez most po železničnú stanicu, po ktorej sa budú prevažne dopravovať študenti do univerzity, nakoľko tam študuje viac ako 25 tisíc študentov. Samozrejme, pán Rod Hook nám osobne rozprával o tom, že koľko projektov je v Austrálii už teraz nachystaných, diskutovaných, že rokuje s ťažobnými spoločnosťami, ktoré v povrchových baňách ťažia kaolín a rôzne iné nerastné suroviny, ktoré veľmi znečisťujú Austrálie životné prostredie. Na podľa postupných informácií padlo rozhodnutie, že austrálska vláda nebude investovať do obnovy železničnej dopravy, nakoľko táto doprava je tam v veľmi katastrofálnom stave a podľa reálnych odhadov by potrebovala do obnovy
a vláda dať vyše 300 miliárd dolárov, tak postupne sa Austrália bude implementovať či už mestský dopravný systém, alebo osobný dopravný systém, aj nákladný dopravný systém pomocí technológie spoločnosti Skyway. Takže to je tiež veľmi pozitívna správa. No okrem toho, samozrejme, pán Hook robí veľmi veľa ohľadne reklamy spoločnosti v Austrálii, kde naozaj každý týždeň vychádzajú nové správy, odborných časopisov, zúčastňuje sa rôznych diskusných relácií v televízii, v rádiách a tak ďalej. Samozrejme, to, že sa u nás o tejto technológii nepíše, skôr by som povedal, že vyše jeden článok niekedy v máji v tomto roku, ale napríklad po výstave InnoTrans 2016 v Berlíne renomované odborné európske časopisy, odborné časopisy referovali o tejto technológii. No a samozrejme, veľa správ vychádza aj v Ruskej federácii. To, že technológia je žiadaná, že je uznaná celosvetovo, o tom svedčia aj proste predkontrakty, ktoré boli dohodnuté v hodnote už viac ako 200 miliárd eur. Samozrejme, už tieto čísla je teraz zbytočné komentovať, nakoľko teraz už prebiehajú v Minsku reálne kontraktačné dohovory, jednania, kde už jednotlivé štáty si zadávajú aj zákazku. Napríklad minulý týždeň India zadala konkrétnu zákazku na vybudovanie tejto technológie 12 km dlhej trate, ktorá bude spájať dve mesta a technici, projektanti spoločnosti Skyway túto ponuku majú vypracovať do februára budúceho roka, čiže majú na to 2 mesiace. Takže z tohto je vidieť, že ten záujem naozaj je a preto je dôležité práve z tohto hľadiska to obdobie, ktorom sa momentálne nachádzame, nakoľko celý výskum, vývoj a implementácia technológie spoločnosti Skyway je rozdelené na 15 etáp. Momentálne sa nachádzame v 8. etape, ktorá znamená to, že sa splnili všetky tie podmienky, ktoré sa mali splniť v 7. etape a to, že spoločnosť naozaj tú technológiu priviedla na výstavu, celosvetovú výstavu, predviedla ju odbornej verejnosti, že sa dokázalo tak dokončiť tú výstavbu to ekotechnoparku, že v nedeľu, teraz 27. sa naozaj ten mestský dopravný systém spustil. Sú od toho už aj fotografie, že sa ten ekotechnopark stal naozaj strategickým miestom, ktoré je už strážené aj vojskom, nakoľko ako nikdy neviete, čo sa môže stať, čo konkurencia vymyslí, čiže je to už aj strategické, technologické miesto, kde samozrejme nie je veľký záujem všetko ukazovať každému, ale hlavne teraz to obdobie, toto 5. decembra, spoločnosť využíva na to, že demonstruje túto technológiu významným ľuďom, významným delegáciám z celého sveta a samozrejme na základe tohto sa dojednávajú kontrakty na budúci rok. No a prichádzajú veľkí investori do spoločnosti, no a samozrejme, že prechody na ďalšie etapy, nakoľko sa ten celý proces urýchluje, bude o mnoho rýchlejší, ako boli doterajšie prechody po tú 8. etapu. Má to veľmi veľký význam, k tomu sa za chvíľku dostanem, lebo samozrejme tie podmienky účasti na tomto projektu sa budú meniť a každým približovaním sa k tej 15. etape budú samozrejme nie tak výhodné, ako sú momentálne. V tomto sa dostávam už k ekotechnoparku. Ja som v úvode spomínal, že tento ekotechnopark sa buduje asi 66 km od hlavného mesta Bieloruska, Minsk, pri mestečku Malina Gorka o rozlohe 36 hektárov. Niektorí z nás sa tam mali možnosť ísť pozrieť v apríli v tomto roku, vtedy ešte len sa tá výstavba nie že začala, ale nebola samozrejme v takom stave tá dostavba, ako už momentálne máme možnosť sledovať z tých videí, kde sme mali možnosť vysadiť stromky. No a samozrejme, vyžaduje si to aj nemalé finančné prostriedky, nakoľko
Výstavba bola ohodnotená alebo odhadovaná na 300 miliónov dolárov. No a týchto 300 miliónov dolárov bolo potrebné získať. V roku 2013 spoločnosť na zasadnutí Rady riaditeľov rozhodla, že celý tento projekt vyfinancuje formou crowd investmentu, čiže formou takého mikroinvestovania. A spoločnosť dala možnosť, aby na tento projekt prispievali bežní ľudia, aby sa mohli zúčastniť tohto projektu, nakoľko spoločnosť sa nachádza v startupovej fáze. A je veľmi rozumné v tejto fáze, aby spoločnosť nebola zaťažená rôznymi úvermi, požičkami. A to, že to bolo správne rozhodnutie, vidíme teraz, keď vlastne tento ekotechnopark sa už dostavia, už sa spustila časť technológie a naozaj momentálne prispievajú na dostavbu, na tento projekt spoločnosti Skyway klienti z viac ako 120 krajín sveta. Čiže je to naozaj ohromná vec a práve sa dokazuje to, že to rozhodnutie koncom roku 2013 bolo od pána Junického, od toho týmu riaditeľov, ktorí vtedy o tomto rozhodli, veľmi, veľmi správne. Ja som sa trošku zaujímal, lebo nie každý chápe ten pojem toho crowd investmentu alebo crowd fundingu alebo toho mikroinvestovania. Čo to vlastne, čo to Junický vymyslel na nás, že? Aby od nás získal financie. No a keď som začal pátrať, zisťovať informácie, čo to, ako vo svete vlastne ten crowd investment funguje, tak som bol milo prekvapený, že napríklad na Slovensku crowd investment bol oštartovaný v máji 2016, čiže v tomto roku. Čiže absolútne nie je nejaký výmysel. Dokonca som sa dočítal, že na Slovensku beží nejakých 85 alebo 6 projektov a už sa vyzbieralo formou crowd investmentu okolo 200 miliónov eur. Takýmto crowd investmentom, takouto formou financovania sa bude financovať aj výstavba štadióna Rapidu Viedeň v Rakúsku, kde tí fanúšikovia alebo občania budú prispievať na výstavbu za určitých samozrejme stanovených podmienok. No a potom ten športový klub, ten futbalový klub, pokiaľ bude ziskový, takým bude každý rok preplácať určité percento na dividendách. V Holandsku sa veľmi veľa financuje crowd investingom. Napríklad tam rôzne mestské komunity si financujú na sídliskách rôzne stavby, dokonca aj nákup, také menšie nákupné centra. A potom tí ľudia, ktorí prispeli na výstavbu, lebo oni to zdôvodňujú tam, že tie krajinské vlády, ktoré sú, nie sú stále ochotné výjsť ústretí tým ľuďom, tak oni si proste sami rozhodnú, vybavia si stavebné povolenie a tak ďalej, najmu ľudí, vystavia si nejaký obchod, nejaké nákupné centrum a potom sa podieľajú samozrejme na zisku. Napríklad kanál pod La Manche bol vystavaný tiež týmto spôsobom financovania, ktorý spája Európu s Anglickom alebo s Veľkou Britániou na spustu veľkých stavieb. Čiže naozaj je to bežný spôsob, ktoré zaužívajú hlavne startupové spoločnosti. Kvôli tomu samozrejme sa musela urobiť ohodnotenie spoločnosti alebo musela sa ohodnotiť to duševné vlastníctvo, aby spoločnosť mohla vydať svoje podiely alebo ponúknuť svoje podiely tým drobným investorom. Na základe tohto zostavili rôzne splátkové programy. Tam máte možnosť tu vidieť niektoré napríklad pri investícii 100 dolárov ten klient dostáva 150 tisíc podielov spoločnosti, alebo by som povedal, že dostáva takú opciu na budúce akcie spoločnosti v nominálnej hodnote 150 tisíc dolárov. Nominálna hodnota každej jednej opcie na akciu alebo každého jedného podielu 1 dolár. A teraz my
tie podiely máme možnosť kúpiť s rôznymi diskontami, to znamená s rôznymi zľavami a vstúpiť do tohto projektu. Preto som hovoril, že tá 8. etapa je veľmi dôležitá, lebo tu tie zľavy sú ešte relatívne vysoké, ale ako budú prichádzať tí veľkí investori, tak sa urýchli prechod na ďalšie etapy, kde tieto diskonty alebo tieto zľavy budú o mnoho nižšie. Prechodom za každým, keď sa prejde na ďalšiu etapu, tak tie diskonty, tie zľavy sú nižšie zhruba o 20 až 25%. Čiže keď sa začiatkom decembra prejde na 9. etapu, výhodnosť nákupu klesne v priemere o 20 až 25%. V januári, keď sa prejde na 10. etapu, opäť. Čiže hodnota, reálna hodnota tých podielov rastie, ale diskont, tá zľava klesá. Čiže teraz je práve to obdobie, keď je možnosť nakúpiť za veľmi výhodných problémov dostatočné množstvo podielov spoločnosti. Samozrejme, tu pri ďalšej splátke tých $1,000 už ten klient má k dispozícii vo vlastníctve 200 000 podielov, pri tretej splátke tých $1,000 250 000 podielov v hodnote $250 000. To znamená, že pri investovaní $3,000 ste vlastníkom 600 000 podielov v hodnote $600 000. Sú samozrejme možnosti aj pre, že si rodičia alebo starí rodičia kúpia podiely pre svoje deti alebo pre svojich vnukov. Je tu takýto detský program, študentský program, kde pri investícii $65 mesačne po dobu 9 mesiacov ste majiteľom 108 028 podielov v tejto isté nominálnej hodnote v dolároch. No samozrejme, keď to dieťa potom dosiahne 18 rokov, tak formou notárskej zápisnice vy tie podiely už určite vtedy akcie spoločnosti môžete previesť na vaše dieťa alebo vášho vnuka. A to je samozrejme dobrý štart do dospelého života. Aj tento študentský program, tu je splátka $150 mesačne po dobu tiež 9 mesiacov a ste majiteľom 270 000 podielov v nominálnej hodnote $270 000. Samozrejme, tie programy sú zostavené, ja by som povedal, že tak všeľudovo. Každý podľa vlastných možností. Pajonický veľmi dobre vie, aká je situácia v Rusku. Aká je situácia veľa rodín v Rusku, ktorí žijú naozaj na veľmi nízkej úrovni z hľadiska príjmov, aká situácia je s dôchodcami. Čiže sú programy upravené aj pre nich, napríklad aj tento $25 program po dobu 10 mesiacov, čiže spolu ten klient postupne počas 10 mesiacov zaplatí $250, aj majiteľom 27 500 podielov v nominálnej hodnote $27 500 s diskontom 1:110. Ten diskont znamená, že keď vydelíte tú jednotku 110, tak uvidíte, alebo vyjde vám číslo, ktoré zaplatíte za jeden podiel. V tomto prípade môžete to vyjde nejaké 0,009. Nie som si celkom istý, čiže $9 000. Alebo tento $50 program na 8 mesiacov, čiže spolu ten klient zaplatí $400 s diskontom 1:120 aj majiteľom 48 000 podielov v nominálnej hodnote $48 000. V tejto 8. etape máme takýto špeciálny dvojmesačný program pre ľudí, ktorí chcú samozrejme čím skôr jednak splatiť, jednak mať aj celkom slušný počet tých podielov, čiže dve splátky po $300 a ten klient je majiteľom 99 000 podielov s diskontom 1:165. Keď tento diskont už vydelíte 1:165, tak vám vyjde naozaj veľmi zaujímavé číslo, ktoré vám charakterizuje hodnotu, respektíve peňažnú hodnotu, akú dáte vy za jeden podiel. Alebo inými slovami, za každý investovaný $1 dostanete $165.
Samozrejme, sú tu iné balíky, iné programy, napríklad tento 100 dolárov na 10 mesiacov, spolu vás to vyjde 1000 dolárov a ste majiteľom 190 tisíc podielov v nominálnej hodnote 199 tisíc dolárov s diskontom 1:190. Najpopulárnejší z takýchto, by som povedal, splátkových programov je tento 200 dolárový so mesačnou splátkou po dobu 9 mesiacov, nie 10, tu je chyba, po dobu 9 mesiacov s diskontom 1:189, kde po splatení ste majiteľom 378 tisíc podielov v nominálnej hodnote 378 tisíc dolárov. Samozrejme sú tu programy aj s vyššími diskontami, s vyššími zľavami. Na to obnáša aj vyššiu mesačnú splátku, ale keď si to človek vie zadeliť, alebo proste má na tú a chce diverzifikovať svoje zdroje, ktoré má, tak kľudne môže začať s programom napríklad týmto, toto splátkou 500 dolárov mesačné, alebo 1000, 2000, 500, 5000. A tu už vidíte, že tie diskonty sú hodne vysoké. Čiže napríklad tu pri tomto 1000 dolárovom splátkovom programe tam máte diskont 1:225 a ste majiteľom 2 milióny 550 tisíc podielov alebo opcií na akcie, ktoré sú v nominálnej hodnote 2 milióny 550 tisíc dolárov. To nie je zlý obchod. Samozrejme, všetky tieto splátkové programy sú na 10 mesiacov. Nebudem zachádzať do detailov týchto multiplierov. Tieto programy sú výhodné pre klientov, ktorí už spolupracujú so spoločnosťou SkyWay Capital a už majú nakúpené nejaké podiely. A keď si otvoria napríklad tento multiplikátor so splátkou 500 dolárov mesačne, po splatení sa pripočíta týmto klientom k tým existujúcim ich podielom ešte 1 milión 150 tisíc a na ten celý objem sa ešte pripočítava 3%, čiže je to veľmi výhodný program už pre tých klientov, ktorí už majú nakúpené nejaké podiely spoločnosti SkyWay Capital. Samozrejme, zase tieto programy sú jednorázové investície pre už existujúcich spolupracovníkov. Sú tu tiež rôzne výhodné diskonty, ale toto patrí už tým jednorázovým. Takisto pre podnikateľov, pokiaľ si potrebujú diverzifikovať, pokiaľ si potrebujú znížiť daňový základ práve teraz pred koncom roka, je veľmi výhodné napríklad tento balík za 5000 dolárov alebo 10 000 dolárov s diskontom 1:265. No a samozrejme s počtom podielov 2 milióny 650 kusov, čo už je nejaký veľmi, už tak trošku seriózne množstvo podielov, ktoré máte možnosť vlastniť. Samozrejme, pri tých vyšších vkladoch 25 000 dolárov, 50 000 dolárov, už tie počty podielov sú hodne, hodne vyššie. A toto máte možnosť vidieť, maximálny diskont, alebo maximálna zľava, ktorá sa v tejto 8. etape môže dosiahnuť. No ako som už spomínal, v tej 9. etape, začiatkom decembra, keď sa prejde, tak tie diskonty pôjdu dole zhruba o 20 až 25%. Veľmi dôležité je vedieť, aké sú výhody a istoty. Lebo každý, kto niekde investuje peniaze, mal by mať niečo v ruke, kde som investoval, za akých podmienok som investoval, aké sú moje výhody, aké sú moje istoty. Ja som si pripravil tento z posledných slajdov, kde som vypísal zopár výhod a istot, ktoré sú mimochodom obsiahnuté v zmluve, ktorú odsúhlasujete. Napríklad medzi tie výhody patrí, že nákup podielov je na základe klientskej zmluvy. Že kupuje každý podiel Eurasia Real Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte napísané v zmluve. A každý klient je zaradený do registra vlastníkov podielov, ktorý vedie táto spoločnosť v súrade s britským právom. A koľko spoločnosť je registrovaná na území Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpoprodajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že je právoplatným vlastníkom
týchto realizovaných podielov, ktoré sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, ja neviem, spojených s ich prevodom a od práva, nárokov tretích strán, vrátane záložného práva, že nie sú blokované, nie sú vymáhané súdom a tak ďalej. Toto všetko má túto garanciu od spoločnosti napísanú v tej zmluve, ktorú odsúhlasujete. Veľmi dôležitá istota, alebo výhoda, alebo právo je práve to, že vlastnické právo na podiely prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúštované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy alebo zmluvy o poskytovaní služieb. To znamená, že ešte keď ste si nenakúpili podiely. Vidím teraz aj v čete, že je tam pridaný link práve na ten Crowd Investment, čo sa týka toho štadióna Rapidu Viedeň. Môžete si to odkopírovať. Áno, pokiaľ to robíte cez firmu, je na to trošku iný postup ako fyzická osoba, môžete si dať nákup podielu do nákladov daňovom priznaní. Dostávame sa nakoniec mojej prezentácie a taká obligátna otázka za každým, že kto z vás, ktorí ste tu dneska prihlásení, ste akcionárom týchto spoločností. Ja by som kľudne ešte medzi tieto spoločnosti priradil aj Facebook, nakoľko pán Zuckerberg sa 7 rokov pripravoval na prechod na burzu. To sú informácie z internetu, to si môžete vyhľadať. Takisto spoločnosť Skyway bude kotovať svoje podiely na burze. Mimochodom, o tom je písané práve v 15. etape, čiže v tej poslednej etape, ktorá sa má končiť budúci rok v decembri. A cez IPO samozrejme spoločnosť bude kotovať svoje podiely na burze s vyrovnanou reálnou nominálnou hodnotou. To znamená, že pokiaľ tá reálna hodnota, ak podielo bude okolo tej nominálnej hodnote, tak vtedy spoločnosť bude kotovať tieto podiely na burze. To by sa malo uskutočniť niekedy koncom budúceho roka. Ale chcem vám povedať jednu dôležitú vec, že kto z vás vedel o startupovej fáze týchto spoločností, ktoré sú tu, napríklad Google, Boeing, Microsoft. Všetky mali startupové fázy. Všetky spoločnosti sa pripravovali na prechod na burzu a sú mega úspešné. Napríklad momentálne hodnota akcií Google je okolo $770. Čiže hurá ich nakúpiť. A čo by nám boli? Druhá otázka, že? Kedy bolo výhodné kúpiť akcie Google? No predtým, ako Google išiel na burzu, respektíve hneď po, keď mali centovú hodnotu. Druhá otázka, kto vedel o startupovej fáze týchto spoločností? Kto z vás mal možnosť investovať? Výhodne investovať na začiatku. Teda tam boli vykúpené akcie. Otázka, kto ich vykúpil, že? No, neboli ponúknuté verejne. A to je rozdiel v prístupe spoločnosti Skyway, prístupe pána Junického, že on ponúkol verejne možnosť sa zúčastniť na tomto projekte. Hoci komu, kto uveril, alebo kto si myslí, že je to pre ňoho výhodné. A myslíte si, že tieto spoločnosti sú úspešné len tak náhodou? Sú úspešné minimálne z dvoch dôvodov. Za prvé, že priniesli svetu niečo úplne nové. To, čo predtým nebolo. Nový výrobok, nový systém, nový spôsob predaja, nový systém komunikácie, Google, vyhľadávania a tak ďalej. A za druhé, že ľudia to prijali a využívajú to. Keby sme nevyužívali Google, doteraz hodnota akcie je zo pár centov. A podľa pána Junického, spoločnosť Skyway prináša inovatívnu dopravnú technológiu, ktorá ešte nie je nikde vo svete. Čiže úplne niečo nové. A má väčší potenciál ako si to raz týchto spoločností. Ak sa podarí ten zámer do 10 rokov
zaplniť 40-50% dopravných systémov vo svete, tak to bude triliónový obchod. Tieto spoločnosti s úspešnosťou sú slabý odvar voči tomu, čo môže dosiahnuť Skyway zo svojou technológiou. Čiže preto je teraz čas, aby ste sa správne rozhodli. Lebo takáto možnosť v živote nemusí byť. Vidíte, koľko úspešných spoločností sa vybudovalo, ale nemali sme tú možnosť sa zúčastniť. Startupový fáz. Teraz tá možnosť je, tak to využite. Zabezpečte si lepší život pre seba, pre vaše deti, pre vašich vnúkov. A čím skorej budete mať dostatočné množstvo podielov, tým lepšie. Lebo tá likvidita, veľa ľudí sa pýta, no a čo z toho budem mať a dokedy musím čakať a kedy to budem môcť späť, speňažiť a tak ďalej. Tá likvidita, čo si myslíte, prečo prichádzajú tí veľkí investori až teraz? Lebo už je malé riziko. Nechcem povedať, že žiadne riziko, lebo to by som klamal. Riziko je za každý. Nič nie je 100%. Ale keď tu už oslovuje veľkých investorov, štátne inštitúcie, predstaviteľov finančných fondov, veľkých biznismenov, tak už to niečo značí. Že tá technológia alebo tá spoločnosť začína mať cvenk. A čo sa stane, keď tie pridelené podiely, ktoré sú vyčlenené pre týchto veľkých, sa minú? Oni si budú chcieť zvýšiť svoj podiel, alebo budú chcieť mať viac podielov, ale budúci rok budú vidieť, že už sa rozbiehajú adresné projekty. No, robí sa jedna dôležitá vec, otvorí sa vnútorná burza. A oni nám ponúknú, za čo by odkúpili naše akcie, naše podiely. Keď tá ponuka bude zaujímavá, no tak odprdáme. Za 20 centov, 30 centov, neviem. Ale porovnajte, za akú, za koľko centov teraz máte možnosť kúpiť jeden podiel. A budúci rok bude mať 100-násobnú hodnotu. Oplatí sa čas predať. No, vidí. Druhá možnosť zhodnotiť alebo prísť k tomu, aby sme využili naše podiely. Budeme sa môcť s nimi zúčastniť adresných projektov. Napríklad zoberiem, ja neviem, poviem príklad, 2 milióny z mojich podielov a zúčastním sa adresného projektu Adelaide. A po výstave budeme ešte odtiaľ dostávať dividend naviac. Samozrejme, väčšiu časť použijem na likviditu, keď spoločnosť bude na burze, aby som dostával dividendy. Moje deti by dostávali dividendy, moji vnúci. No a keď sa všetko budúci rok podarí, tá kapitalizácia má byť 1000-1400%. A spoločnosť bude prosperovať, tak začne výkup svojich akcií od malých klientov, od malých investorov. Nominálnej hodnote. Kúpite dnes za 0,004, 0,005 dolára a predáte za 1 dolár. Je to dobrý obchod. Je to na vás. Teraz máte možnosť sa o tom presvedčiť a rozhodnúť. Aby sa nám, vašim deťom, vašim vnukom, našim deťom, našim vnukom lepšie žilo, aby sme sa my dožili takéhoto životného prostredia. Preto sú obrázky napríklad z toho Abu Dhabi, ktoré sa začne tiež budovať budúci rok. Ja by som tiež chcel zažiť, ešte žiť v takomto nádhernom prostredí, bez aut, bez výfukových plynov a tak ďalej. A pomôžme tej spoločnosti, aby prerazila. Lebo teraz, keď ju podporíme, keď jej pomôžeme, o to ľahšie sa bude nám dýchať a rozhodovať budúci rok. Keď budeme mať nakúpený dostatočný počet podielov, budúci rok tých možností bude viacej, ako urobiť tú likviditu, ako prísť peniazom. Ale aby sme sa mohli slobodne rozhodnúť a zvážiť, čo je lepšie budúci rok pre nás, tak na to si musím teraz zabezpečiť, alebo si musíte zabezpečiť dostatočný počet podielov.
Nie, aby vám Ježiško priniesol, ale ešte predtým. Lebo už keď budú Vianoce, budeme v 9. etape a tie podmienky už budú menej výhodné. Takže prajem vám dobré rozhodovanie a samozrejme ďakujem, že ste sa dnes zúčastnili tejto prezentácie. Pokiaľ sú otázky, áno, vo štvrtok 1. decembra o 16. hodine prezentácia v Košiciach, cesta pod Hradovou, zajtra v stredu prezentácia v Trenčíne, v piatok prezentácia v Nitre o 16. hodine. Všetko som dnes poslal, myslím, že ste si to aj vy pozreli, prečítali, poslali do vašich sietí. Čiže ja sa osobne teším na vás vo štvrtok večer na ďalšom webinári. Prineste si, zavolajte, pozvite svojich známych, priateľov, lebo už sa naozaj blížime k tomu, že táto 8. etapa bude končiť za týždeň, za dva a pôjdeme v ústretí 9. etapy. Ešte raz vám ďakujem za vašu návštevu. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne.